Ahojte, na toto sa mimoriadne teším, lebo v tomto vstupe vám konečne môžem ukázať a odprezentovať Mary Kay slnečnú kozmetiku. Ja slnečnú kozmetiku z Mary Kay milujem, pretože je neskutočne účinná a ak ste mali predtým, sme mali také žlté a modré, kombináciu žlto-modrých krémov, tak viete, že naozaj vás nespáli slnko, že sa môžete spoľahnúť na to, že sa dajú používať na tvár aj na telo. A teraz k nám pribudlo nielen nové balenie, ale aj nové zloženie a hlavne nové produkty, ktoré sa dajú aj kombinovať medzi sebou. Ja vám teraz ukážem ako. Začnem hneď týmto regeneračným gelom po opaľovaní. Je to chladivý gel, ktorý má harmanček, aloe veru, provitamín B5, čiže pantenol, glycerín, takže zvlhčuje pokožku a okamžite poskytne úľavu pred spálenou pleťou. Má jemnučké gelové zloženie a naozaj sa ľahko rozotiera, takže aj na spálenú pleť, pokiaľ sa vám to stane, čo verím, že nie, ale ono je výborné, aj keď nemáte spálenú pokožku, ale krásne vám dohydratuje pokožku. Takže naozaj sa ľahučko rozotiera a budete cítiť taký chladivý efekt. Ja tento gel používam aj bežne počas roka, pretože krásne hydratuje. Zanecháva úplne tú pokožku takú hladučku, lesklú, peknú. Jeho cena predajná je 26 eur. A má 192 ml. Takže tento by sme mali mať takisto k dispozícii od 16.3. Je na limit na jednu kozmetickú poradkyňu 10 kusov. Je to kvôli tomu, že tá slnečná kozmetika sa nám zvykne veľmi vypredávať, tak aby sa nestalo, že niekto objedná veľmi veľa kusov a potom iný nemá. Tak na túto celú slnečnú kozmetiku je takýto limit. Ďalej tu máme novinku a to je 50. Je to chemický ochranný faktor na telo aj na tvár. Čo je super, oproti tomu pôvodnému zloženiu je o mnoho ľahšie. Jednoducho sa rozotiera, nemá vôbec žiadnu vôňu, naozaj žiadnu vôňu. Ak ste mali niekedy taký pocit s krémov, že sú také ťažké, alebo že cítite ich proste na tele, tak z tohto nebudete mať. Ja som úplne nadšená zo zloženia tohto krému. 30 eur je predajná cena, bude v predaji od 16.3. Odporúčam vám, dajte si do zásoby. Nemyslím si, že tie krémy budú dlhodobo nejak dostupné. Myslím, že sa vypredajú v priebehu, ja si myslím, že v priebehu mesiaca sa vypredajú. Takže odporúčam vám, toto je ochrana na tvár aj telo, je to 50 chemický faktor. O faktoroch ešte budem hovoriť. Posledným je, tento už poznáme dlhšie, je to 30, ale je to minerálny ochranný faktor. Čiže je to fyzikálny ochranný faktor, ktorý zanecháva troška taký film, nie je úplne viditeľný, takže sa nemusíte báť, že by ste boli biele, ale je určite hustejší a viditeľnejší oproti tomu chemickému, pretože má proste to minerálne zloženie. Aký je teda rozdiel medzi týmito dvomi krémami, okrem toho, že sú tam iné čísla, 50, 30? Chemický faktor pôsobí priamo v koži a rozkladá UV žiarenie na teplo. Takže niekoľko hodín trvá ochrana pred slnečným žiarením. Odporúčam ho ľuďom, ktorí majú napríklad masnú pleť a neznášajú proste husté konzistencie, takže on je veľmi ľahučký a ľahko sa rozotiera. Čo je na tomto novom kréme úžasné, že až 80 minút je rezistentný, odolný voči vode. Takže aj keď pôjdete sa kúpať, tak 80 minút drží svoju účinnosť. Čiže aj keď sme vo vode, čo považujem za úplnú topku. Ako hovorím, tieto krémy mňa osobne nikdy nesklamali. Takže budem rada aj za vaše recenzie, keď ich začnete používať. Sa mimoriadne teším na túto novinku. Ale pozor, ak má niekto citlivú pleť, je lepšie si ho vyskúšať, pretože vtedy odporúčam minerálny faktor. Minerálne faktory sú vhodné, keď má niekto veľmi citlivú pleť, alebo veľmi suchú pleť, exematickú pleť a tie minerálne faktory sú lepšie tolerované takouto pleťou. Ako funguje minerálny faktor? Je to fyzikálna ochrana. Vytvorí doslova film. Napríklad oproti chemického, keď si dáte minerálny, on funguje okamžite. Takže v momente, ako sa natriem, môžem ísť na slnko. Zatiaľ, čo pri chemickom faktore pár minút trvá, kým vlastne začne pôsobiť tá ochranná zložka v koži a potom nám premieňa to UV žiarenie na teplo. Ja viem, že je to veľa informácií, ale podstatné, aby ste vedeli, že je veľmi dôležité
chrániť pleť pred UV žiarením a dokonca, keď si chcete byť isté, tak je ich možné kombinovať. Takže ideál, najskôr sa natrem chemickým a potom si dám na vrch minerálny, takže aj takáto kombinácia je možná. Po prípade určite poznáte denné ochranné sérum, ktoré obsahuje ale ešte aj extrakt z opuncie, pretože vyživuje pleť navyše, takže môžete si dať toto sérum, to je tiež chemický faktor a za tým si môžete dať minerálny 30. Ak by ste mali akékoľvek otázky týkajúce sa faktorov, píšte mi kľudne pod video alebo do správy, pretože myslím si, že veľa žien má chaos v týchto faktoroch a priznám sa, že aj ja som mala. Viete, čo je podstatné? Podstatné je, že pleť by sme mali ochraňovať každý deň, aj vtedy, keď je pod mrakom a mali by sme faktory používať non-stop. Totižto, fľaky, ktoré máme, sú spôsobené aj tými dňami pred pár rokmi, kedy sme tie faktory nepoužívali. A tie fľaky nám postupne vychádzajú z tých spodnejších vrstiev do tých vrchnejších a preto ich vidíme, napriek tomu, že sa dneska natriete, zajtra sa vám ukáže fľak, ale ten tam naozaj sa tvoril možno aj niekoľko rokov. Takže ja som si pripravila pre vás, ešte vám teda urobím taký prierez produktov na ochranu pleti, ktoré máme a začnem teda tým s najvyššou ochranou a to je novinka, od 16.3. bude krém s 50-kou, potom je tam minerálny faktor 30-ka pre citlivé plete, potom je tam chemický faktor opäť 30-ka, ten sa môže kombinovať s nočným sérum, pretože viac sa oplatí samozrejme, keď sa kúpia obidve. A toto nočné sérum podporuje vstrebávanie melanínu do kože, čiže ak sa nám už urobili fľaky, práve toto sérum, preto je dobre si ho kupovať spolu, že toto sérum nám pomáha, aby sa ten melanín uvoľňoval a rozpúšťal v tej koži. Vy však určite viete, že existujú aj iné krémy s faktormi, ktoré v Mary Kay máme a ja vám ich teraz všetky ukážem. Takže toto je fixačný gel pod make-up, 15 faktor, CC krém, 15 faktor a 30 faktor Time Waste Repair krém. Ako to teda funguje, keď máme napríklad CC krém s ochranným faktorom 15? Musíme poznať v prvom rade svoj fototyp pleti. To znamená, koľko minút trvá, keby som sa nenatrela, aby som sa spálila na slnku. Keď pôjdem na priame slnko, koľko to trvá? Pokiaľ vám to trvá napríklad 10 minút, keď si na priamom slnku a za 10 minút už pociťuješ spálenie, vtedy tých 10 minút bude adekvátna hodnota, ktorú musím vynásobiť faktorom. Čiže 10 minút mi trvá, kým sa spálim na slnku, 15 je faktor, 10 x 15 je 150 minút, takže zhruba 2,5 hodiny bude mi trvať ochrana, pokiaľ CC krém si dám na pleť s 15 faktorom. Takýmto spôsobom sa vyrátava, ako dlho asi nám produkt funguje na pleti. Ešte, aby som vám povedala, rozdiel medzi chemickým a minerálnym faktorom je aj to, že ak chcete stabilnejšiu formu, je to minerálny faktor. Chemický faktor sa vám samozrejme môže, ak pôjdete do vody alebo sa budete utierať, môže sa z tej kože postupne odstraňovať. Čiže ak si chcete byť naozaj isté a idete na priame slnko, radšej sa natrite znova. A nezabudnite, že slnečná kozmetika je k dispozícii od 16.3. a máme limit 10 kusov na jednu kozmetickú poradkyňu.